Čo robiť? Hľadať vinníka, aby nevinný netrpel, aby ho ľudia nebrali na jazyk. Mŕtvemu dajte pokoj, robe naň právo má. Sám som si ho v chudobe vychoval. Myslel som, bude mi na staré kolená oporou. No márne nádeje zabili ho, zahubili, ostal mi iba žiaľ. To nevie, aké muky trpím, že v duši mi kypí pomsty blen miesta lásky. Oj, vraha nájdem viem, na tú chvíľu čakám. Po tých čas neumriem, vyčkám, hoci už nad hrobom schýlený. A keď raz, Bože môj, pomsty nadíde čas, tú krv moju starú na vriacu mladosť zmeň. A čo bolo mle, obrať to na oheň. Chcem zvedieť pravdu priam, a nie len náhodou. Ja isto viem, že nájdem vinníka. Nájdem si ho sám, ja sám. Márne zbehol, viem, že príde mi v ústretí, a potom nech mu je Pán Boh